Takže čaute, ja vás zdravím u ďalšieho tutoriálu v programe Sony Vegas 12. Dneska si ukážeme, ako zrýchlíme, spomalíme video a takisto ako ho spustíme odzadu. Hej. Takže toto je normálne video, ja si ho trošku skrátim, aby nebolo také dlhé. Hej. Takto to vyzerá normálne, v normálnej rýchlosti, hej. No, takže zrýchlíme ho tak, že tunák dáte na koniec videa kurzor, stlačíte na klávesnici Ctrl, kliknete ľavým tlačítkom na myši a držíte a ťaháte do pravej strany. Hej. Keď sa vám už viac nedá, to znamená, že už je maximum, a keď dáme play, to pôjde takejto rýchlosti. Vidíte, ide to pomalej. No, počkajte, ten zvuk je hrozný, tak ho dám preč. Hej, vidíte, ide to pomaly. No. Hej. No, takže teraz si ho dám naspäť. To môžete tak, že dáte Ctrl Z. Hej. To už máte zasa normálne, tak ako ste mali. No, teraz ako ho zrýchlim, tak to isté. Dáte kurzor tu, stlačíte Ctrl, ľavé tlačítko a ťaháte zasa do ľavej strany, hej. Tým pádom sa vám zrýchli to video. Pozrite. Videli ste. No. Dám si ho naspäť a teraz ako spustíme video odzadu. Takže kliknite na video pravým tlačítkom na myši. Hej. A dáte tunák reverse. Kliknete, tým pádom video vám otočí a môžete si ho prehrať odzadu. Dáme play. Vidíte, ide odzadu. Auta cúvajú, to sú profesionáli, to si nevšimajte. Hej. Samozrejme, než to budete doma skúšať na ozajstných autách, tak to cúvať rýchlo. Hej. Samozrejme si to môžete tiež zrýchliť. Hej, pozrite, to budú ešte väčší profesionáli, vidíte. Dobre, to nás už nezaujíma. Takže tento tutoriál bol takýto krátky, to je všetko, čo som vám chcel zatiaľ ukázať na dneska, takže sa s vami lúčim. Ďakujem.